hovorila si, že 5-6 rokov si nejazdila manuálnu prevodovku. Áno. Aké je to? Pretože ja mám z teba úžasný pocit, že ideš jak Fittipaldi. Prosím ťa, vieš čo, na to, že to je 1 liter, tak som prekvapená, že... takto nám behol do cesty. Sme ho zvládli, že je to auto veľmi živé. Na túto kubatúru fakt, že je výnimočne ma prekvapil. Je ozaj auto, ktoré má švih. A to manuálne radenie, úplne si zabudla, že nie si na automate. Čo ozaj, ako si hovorila, že sama si zvedala, či ti to pôjde. No, asi 5 rokov som nesedela v takomto manuále. A môžem povedať, že aj by som sa vrátila k nemu, že takže človek si môže vychutnať aj vyraziť rýchlejšie. Má ten manuál niečo aj do seba, asi sa vrátim k tomu.